Dnes ti ukážeme, ako si vyrobíš vlastnú tzv. Kontajnerovú sviečku. Tak sa nazývajú sviečky v nádobách. Okrem nádoby budeš potrebovať vosk, knôty a prípadne aj vôňu a farbu, ak chceš sviečku voňavú alebo farebnú. Nádobou na sviečku môže byť napríklad sklenený pohár, zaváraninový pohár, sklenená dózička, plechová dózička alebo iná nehorľavá nádobka, ktorú máš po ruke, napríklad keramický pohárik. Vosk vyberaj taký, ktorý je určený na kontajnerové sviečky. Takýto vosk pekne prilne na steny nádoby. My budeme vyrábať sviečky zo sojového vosku, pretože sojové sviečky sa v dnešnej dobe tešia veľkej popularite. Výber knôtu je veľmi dôležitý, ak chceš, aby sviečka správne horela. My dnes budeme používať bavlnené vystúžené knôty s podstavcom a drevené knôty s podstavcom. Neskôr uvidíš, že takýto podstavec je veľmi praktická vec. Vopred sme si pripravili knôty k jednotlivým nádobám. Veľkosť knôtu vyberáme podľa priemeru nádoby. Nádoba so širším priemerom musí mať hrubší knôt. Ak máš nádobu s väčším priemerom, ku ktorej nemáš dostatočne veľký knôt, môžeš do nej vložiť aj viacero knôtov. My si to ukážeme na tomto širšom poháriku, do ktorého budeme vkladať 2 knôty. Je to preto, aby sviečka pekne vyhorela po celej ploche a nezostal po obvode nevyhorený vosk. Ak chceš vyrobiť voňavú sviečku, potrebovať budeš aj vôňu. My vyrábame čisto prírodné sviečky, takže pri výrobe používame výhradne 100% esenciálne oleje. Ak chceš farebnú sviečku, priprav si aj farby vo vosku. Najlepšie čisto prírodné, ak chceš zachovať prírodný charakter sviečky. My tu máme pripravené ružové farbivo k tejto ružovej dózičke, aby nám to spolu pekne ladilo. A do tohto skleneného pohára si vyrobíme hnedú sviečku. Na topenie vosku budeš potrebovať vhodnú nádobu. Ideálne je použiť nádobu s rúčkou a so zobáčikom, ktorý ti uľahčí nalievanie roztopeného vosku do pohárika alebo inej vhodnej nádoby. Okrem toho si priprav nádobu na vodný kúpel. Ďalej budeš potrebovať miešatko, najlepšie drevené. Môže to byť napríklad aj drevená palička alebo vareška. Máme tu pripravených aj viacero druhov držiakov na knôty, aby sme ti ukázali prácu s nimi. Máme tu napríklad takéto drevené držiaky a tiež kovový držiak s viacerými otvormi na knôty. Okrem toho tu máme takýto kovový štipec. Pomocou neho tiež pekne zafixuješ knôt, aby držal pri nalievaní vosku na svojom mieste. Ak nemáš žiadny držiak knôtu, môžeš použiť napríklad aj takéto čínske paličky, medzi ktoré vložíš knôt a tým ho udržíš na správnom mieste. Dobrou pomôckou sú aj obostranne lepiace samolepky, na ktoré nalepíš kovový držiak knôtu a druhú stranu prilepíš na dno nádoby. Priprav si aj nožnice na zastrihnutie konečnej dĺžky knôtu. A teraz sa už môžeme pustiť do samotnej výroby sviečok. Sojový vosk sypeme do nádoby. Keďže my sa chystáme vyrábať viacero sviečok, nasypeme plnú nádobu vosku. Ty si množstvo vosku prispôsob. Nádobu vložíme na sporák do vodného kúpela a necháme vosk úplne roztopiť. Občas môžeme vosk premiešať, ale nie je to nevyhnutné. Do úplne roztopeného vosku môžeš pridať esenciálne oleje a prípadne aj farbu. My zatiaľ pridáme len esenciálny olej. Premiešame. Roztopený vosk necháme mierne ochladnúť a medzi tým si nahrejeme sklenené nádoby, aby vosk lepšie prilnul na steny nádoby. Do vyhriatej nádoby umiestnime knôt. Pomôžeme si obojstrannou samolepkou, ktorú prilepíme z jednej strany od držia knôtu a druhú stranu vlepíme na dno nádoby. Vrch knôtu zafixujeme pomocou držiaka knôtu. Teraz si pomôžeme čínskymi paličkami. Takto je nádoba pripravená na nalievanie vosku. Pred nalievaním roztopený vosk ešte raz premiešame a pomaly vlievame do pripravenej nádoby. Po čase môžeme vosk poprepichovať paličkami alebo miešatkom, aby sa vo sviečke nevytvárali vzduchové bubliny. Hliníkové nádoby predhrievať netreba, preto si do nich rovno pripravíme knôty. Vlejeme roztopený a mierne vychladnutý vosk. Teraz pôjdeme vyrobiť farebnú sviečku.
Opäť vsypeme vosk do nádoby a dáme topiť do vodného kúpela. Ešte si zafixujeme knôty v hliníkových nádobách. Ak použiješ pri výrobe drevený knôt, je potrebné vopred ho zastrihnúť na potrebnú dĺžku. Vyskúšaj si vložiť zastrihnutý knôt do nádoby. Drevený knôt sa zalieva voskom tak, aby trčal len cca 3 až 5 mm nad úrovňou vosku. A prejdeme na výrobu ružovej sviečky. Do roztopeného vosku vložíme maličký kúsok farbiva na sviečky. Na takúto malú sviečku stačí použiť naozaj len kúsoček farbiva. Dôkladne premiešame, aby sa farbivo úplne rozpustilo vo vosku a pekne ho rovnomerne zafarbilo. Nezabudni, že vosk po stuhnutí nebude mať takú intenzívnu farbu ako teraz, keď je ešte horúci. Vosk vlejeme do ružovej dózičky a knôt zafixujeme. Hnedé farbivo použijeme na výrobu sviečky s 2 knôtmi v sklenenom poháriku. Pohárik sme si taktiež vopred predhriali. Vlejeme vosk a všetky sviečky necháme tuhnúť pri izbovej teplote. Môže to trvať cca hodinku, pri väčších sviečkach aj viac. Po stuhnutí vosku odstránime držiaky a skrátime knôty na požadovanú dĺžku. Sviečky máme hotové, ale nezapalujeme ich hneď. Pred prvým zapálením je dobre počkať cca 48 až 72 hodín od ich výroby.